Pre viacerých ľudí z vládnej koalície nepredstavuje vládnutie žiadnu väčšiu záťaž, zrejme. Po štátnom tajomníkovi Čečotovi naspieval CDčko s ľudovými piesňami aj poslanec HZDS Ján Kovarčík. Ľubomír Jahnátek si zase počas ministrovania našiel čas, aby zvládol úplne nový odbor. Hoci sa celý život venoval chémii, teraz si robí profesúru z energetiky. Ale však pani Tomanová zvláda tri ministerstva, aj práce, aj rodiny, aj sociálne. No. A ešte dala opraviť starý most, lebo zlyhal druhý pilier. Jeden spieva, druhý spieva, tretí chce byť profesorom. Ja od začiatku hovorím, že tu nejde o vládnutie, ale že to je show business. A kedy študovať, ak nie teraz? Lebo všimnite si, keď študujete ako minister, tak ľahšie sa môžete stať profesorom. Pravda. Povedzte mi, ktorý profesor sa stal ministrom? Ani jeden. Hej. Ale strana profesora ľahšie ako z profesora na ministra. Súhlasím s tebou, lebo tu platí to staré slovenské porekadlo. Čo sa za mladí naučíš na starost, keby si našiel? Ale chudák Jahnátek, no keby on vedel tak pekne spievať ako Čečot alebo Kovarčík. Nemusel šprtať, áno, energetika. Áno, tak to on celé noci tam v knihách zahrabaný. A ľudové piesne teraz pôjdu. Teraz ja som pôjdu. Tiež rozmýšľal, prečo človek, ktorý celý život sa zaoberá chémiou, si ausgerechnet, keď je ministrom, robí profesoru z energetiky. Vy ste ho niekedy počuli rozprávať po anglicky? Mali ste tu možnosť? Nie. Poviem vám, keď on rozpráva po anglicky, tak ho musia prekladať aj anglicky hovoriacim ľuďom. Asi tak. A to je kľúč, prečo on si teraz robí profesúru, lebo keď som ho počul rozprávať po anglicky, viem, že pán Jahnátek robí veci, na ktoré by nikto iný nenašiel odvahu. Ale on preto už tú chémiu opúšťa, alebo vieš, čo robí taká chémia s človekom? Neviem, či si to už zažil.